Máme tu nového kolegu, poďte sa zoznámiť. To je nejaký pes. Toto je prvotriedny, vycvičený, policajný pes. Ja nepotrebujem tvoju ľútosť ani tvoje peniaze. Však ja som ťa len chcel podporiť, ja kamarát, ne? Áno, a ja ti radím, aby si sa mi vyhýbal, dobre? Julo, čo? Chýba ti tu hore niečo, čo? Tu. Čapka. To je moje. Ja by som to chcel naspäť, prosím. Môžeš? Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.